Poradňa liečebnej výživy Strednej zdravotníckej školy ponúka konzultácie o výžive a v prípade záujmu aj vypracovanie jedálneho lístka, teda stravovacieho plánu. Sme tu pre ľudí, ktorí majú rôzne tráviace ťažkosti, cukrovku, srdcovo-cievne ochorenia, nadváhu či obezitu. Keďže ide o službu poskytovanú v rámci vyučovania budúcich nutričných terapeutov, je tomu prispôsobená aj cena, ktorá je nižšia oproti súkromným výživovým poradcom, ktorí častokrát nemajú ani vhodné vzdelanie. Odbornosť našej poradne je zabezpečená prítomnosťou vyučujúcej s adekvátnym vzdelaním a skúsenosťami a žiakom maturitného ročníka. Takže v poradni sa vám budú venovať minimálne 2 ľudia. Ak chcete pomôcť sebe a zároveň aj našim žiakom, je to dôvod navštíviť práve našu poradňu. Budúci odborníci na výživu získajú aj vďaka vám cenné skúsenosti pre svoju prácu a vy získate cenovo dostupné, odborné výživové poradenstvo prispôsobené práve vašim potrebám. Nájdete nás v Žiline na Hlbokej ceste 23 na Strednej zdravotníckej škole. Viac informácií je na webovej stránke školy.